Udialo 7. júna. Ruskou obcou Berďužie v Ťumenskej oblasti sa prehnalo tornádo. Zanechalo po sebe strhnuté strechy domov a spadnuté stĺpy elektrického vedenia. Vír takéhoto tvaru je pre Ťumenskú oblasť jedinečným javom. Podľa miestnych obyvateľov tu bolo tornádo naposledy pozorované pred 10 rokmi. V okrese Bodajbínsky v regióne Irkutsk snežilo. Poľsko. Veľká búrka s krúpami v obci Brudzev. Silné záplavy na Kalimantane na Borneu v Indonézii. Turecko. Búrka so silným dažďom a intenzívnym vetrom v Ankare si vyžiadala jeden život. Ulice hlavného mesta boli zaplavené. Austrália. V dôsledku silného dažďa sa v Sydney vyskytli bleskové záplavy. Nikaragua. Erupcia na sopke San Cristobal. Oblak dymu a popola dosiahol nad kráterom výšku 1 kilometer a rozplynul sa na sever. Supercelárne búrky v Nebraske vytvorili zaujímavé divadlo na oblohe. Naša planéta je v problémoch a my to stále ignorujeme, takže je čas začať sa pýtať prečo. Každý čin a každé slovo, ktoré informuje o pravde, je dôležité. Je dôležité, aby sa pravda dostala k čo najväčšiemu počtu ľudí a aby sme ako spoločnosť začali hovoriť o klíme, aby tí, ktorí sú pri moci, počuli náš hlas, aby počuli, že chceme žiť a chceme budúcnosť pre naše deti.